Body count, alebo teda počet sexuálnych partnerov, je u každého individuálny. Výskum podľa portálu Manual ukázal, že priemerný človek má počet sexuálnych partnerov 9,3. Slováci sa však ocitli na chvoste tabuľky s číslom 5,3. Boris Kollár v nedávnom podcaste povedal, že jeho body count je štvorciferné číslo. My sa ideme pýtať, aký body count je tvoj, tak poď s nami. Ako si myslíš, že má tento pán body count? Asi moc veľa, no. Neviem, tak 50 možno. Dobre, je to štvorciferná suma, tak, číslo, takže teda. Oh, wow, tak v tisíckach? Fú, možno tak 1200 polom, podľa mňa nejak. Aký je tvoj body count, keď sa môžeme opýtať? Ešte žiadny. Ak by si si typol, aký je jej body count? Ťažko povedať, koľko má rokov? Tak, 4. Aký je tvoj body count? To sa nehovorí. Ja som, jak sa hovorí, pobožný chlapec. Tak môj, neviem. Tak to z hlavy povedať. Som približne v desiatkách, stovkách. V tisícoch, nie. Tak asi 10, by som povedal. Jeho alebo tvoj? Môj. Jeho? No, 8. Vidíš tohto pána na fotke, čo si myslíš, aký je jeho body count? Tak, 8. Aký je tvoj body count? 0. Na základe tejto fotky, čo si myslíte, aký má táto baba body count? Fúha, ja by 8. som dala, že 3. A aký je váš body count? 0. Aký si myslíš, že má táto baba body count? Preboha. Stačky, poviem číslo. 8. A aký je tvoj body count, keď nám môžeš prezradiť? 8, asi to tie osmičky. Čo si myslíš, aký je jeho body count? 4. A aký je tvoj body count? Ja mám nízky 2. Čo si myslíš, aký je jej body count? To ma vôbec nezaujíma. Ja neriešim body count. Nech je, aký chce, neuberá je to na hodnote, ani na nejakom, ani na nejakej jej človekovosti, na nejakej ľudskosti. Takže nech má, aký chce. A neprezradíš nám svoj, aspoň približný? Nie, neprezradím. Pre mňa je to číslo absolútne irrelevantné. Aký si myslíš, že je body count tohto chlapca? Neviem, 5. Aký je tvoj, keď nám môžeš prezradiť? 0. Pre mnohých kontroverzná téma, no niektorí z vás boli odvážni a povedali nám svoj presný body count. A buď odvážny aj ty a napíš nám ho do komentára. Pre viac info sleduj Startit Up.